Čaute, chcel by som vás privítať pri 4. dieli, bohužiaľ to už bude viac menej tretí diel, čisto len o našej záhradke. Ale chcem ju dokončenú, chcem, aby bola na aute. Čo si dneska budeme vlastne robiť? V tomto videu si dokončíme, nafarbíme si našu záhradku, vyťucháme ju. Za chvíľu má prísť kuriér, ktorý mi donesie podlahu na tú záhradku. Potom si pripojkujeme ešte káble na naše osvetlenie okolo toho. A dúfam, že v ďalšom videu, ktoré budeme mať, už ho budeme dávať na vrch auta. A tým pádom viac menej ukončíme časť záhradka a budeme sa môcť presunúť viac dovnútra nášho auta. A počkáme, dokým príde kuriér a pokračujeme ďalej v našej práci. Ale ešte si môžeme ukázať, vlastne som to ešte nemal poriadne zabery tohto auta, tak si ho môžeme vlastne teraz ukázať každej strany. Za mňa to vyzerá veľmi zaujímavo. Hop. Takto krásne, možno si to zoberieme, si tu šupneme nejaké možno lepšie zábery ešte. Môžeme si ukázať trošku lepšie naše LED svetla, ktoré pôjdu na strechu. Jedno svetlo, ktoré tam pôjde, ktoré bude viac menej naše hlavné, je táto 130 alebo 140 cm LED rampa. Táto LED rampa bude slúžiť hlavne do diaľky. Potom má takýto pásiček tuto, ktorý si môže potom ukázať, keď sa to všetko napojí. Môžete si vybrať farbu buď na bielo alebo na žlto. A potom tu máme takúto LED rampu, ktorá aj má aj bočné svietenie, ktorá vlastne bude slúžiť do bokov a dozadu, aby sme mali osvetlenie aj okolie. A potom mám ešte ďalšie dve svetlá, ktoré chcem dať na predný nárazník, ale tie zatiaľ nemám pri sebe, tie sú odložené, dokým budem mať vlastne ten predný nárazník, aby sme mohli napojiť. A ako sa bude robiť elektrika, mám tu kúpenú jednu jednotku, ktoré sa dá všetko ovládať na diaľku. Tak to si potom ukážeme, ako sa bude zapájať vlastne elektrika. A my sa dáme ešte na čuchanie. Nech vyčucháme všetko hrdzu preč. A zajtra dúfam, že aj na farbenie. Len uvidíme, ako to bude ešte zajtra, pretože musím ešte vyberať zemiaky. Dávam tu prestrih toho, jak budem zbierať zemiaky. Lebo som si povedal, že budem to tak striedať, aby to nebolo čisto len o nejakej stavbe a len nekonečné timelapsy a aby to bolo trošku aj z môjho života. Tak zajtra z môjho života uvidíte, ako zbieram zemiaky. A teraz sa dáme na čuchanie, zase timelapsík a zajtra budeme začínať zbierom zemiakov a potom farbením našej záhradky a robenie nejakej elektriky a dávanie podlahy. Tak dáme sa na to. Sádať na čuchanie, nie. Drbe mi na hlavu, ale rád si spievam, tak čo s tým. Mám nový nožík. Podľa všetkého o 15 minút nám má prísť kuriér s našou podlahou, tak sa ideme na to pozrieť. Privezenú, ale na zvyšné veci sa už pozrieme zajtra, takže druhý deň, vítam vás, bohužiaľ zemiaky sme už vybrali, lebo otco ma napadol o 6:30. Zemiaky sú vybraté. A my sa dávame na stavbu podlahy. Jeden kus už je odrezaný. A tak ideme stavať.
zahrádky. Už len posledný panel, nastriekať, vyvrtať diery a môžeme ukončiť fázu záhradky a môžeme sa posunúť ďalej v ďalších veciach, ktoré chceme spraviť. A my sa vrátime naspäť k robote. To je plocha. Môžem ležať tu. Normálne solárny panel bude tu. A tu si normálne môžem ľahnúť. Mám deku. Ježiš. To bude dream. Jaké to je veľké. Ja sa na to môžem postaviť až. Škoda, že ma nevidno. Alebo je to mega cool. Ale teraz tak debilne svieti slnko. Ale bude to cool. Ešte ideme trošku upraviť tie plechy, čo sme rezali. Zarezať tie hrany, nech budú pekné, nech nič nevyčneva. A môžeme ísť na to. Mám sa prejsť? No a nie, tu po tade. Čo je 15 kg menej. Sluchaj, najnovšie... To sa ti neodtrne, čo si? Sluchaj, nech najnovšie pôjde bochanky. Nezabudni, že ešte sa bude šubovať stredok. Bude musieť schudnúť. Nie, to sa... No ono sa tu plech príde, hej, ale sa narývne nazad. No ale sa boli ľužovi. No poď na to bandúrko spriatame. Ja nikto... Dej ich mám dať, že by ti nezavadžali. No poď dole. Poď aj bokom, tak to je jedno. Vieš, tak sa ti bude príde. No keby si dal štyrku, Janík, o koľko by to bolo? A toho tu ťa udrží. Počuj, bojí sa. No poď, Janík. Hej, tuto je dobre. No šľa. Choď po tom, čo je. Áno. Si myslím, že... Ničo. Či jahnu, či čo, ale... Ty si veľmi ťažký. A no tak akože no. To je jedno, že si... Dáš na to tu, vidíš, kde máš. No ja skúsim dať mimo toho. Daj mimo. Nič, to je váha rozložená. Váha je rozložená všade. Je to rozdiel, vieš. Ale stále hovorím... Ešte nie môže byť ťažké to je. Takto to musí byť vodka. Áno, samozrejme, že hej. Toto tu je na, či na čo položiť, alebo čo. Aj ty, keď tu budeš jeden, dvaja, tak si dáte stoličku len po tade, vieš, tu budeš mať solárny panel. No, tu viac tak dvaja nesnejete. So stoličkami. Keď tu si stane na nohy si prevesíš, hej. Povedno. Neviem, kde tu nedáme ešte, že uvidíme, či bude toto akože... Nie. Naša záhradka je už viac menej hotová. Už ju potrebujeme len nastriekať, pridať solárny panel, rampu, svetlo. A to je vlastne tretí diel a dúfam, že aj posledný z tejto záhradky. Potom v rámci týchto svetiel, solárnych panelov a všetko to zahrnie do nejakého typu elektrického. A myslím, že toto video bude veľmi krátke, takže si môžeme dať nejaký predhovor a nejaké veci, ktoré som ešte nespomenul, ktoré som videl v komentároch v svojom prvom videu.
Tak si na ne odpovieme a možno si môžeme ukázať veci lepšie a materiály, ktoré chcem používať na toto auto. Aby sme mali aspoň tých 15 minút videa, aby to nebolo úplne krátke. Tak ukážeme si, viete, najskôr si ukážeme našu záhradku, ako to vyzerá. Potrebujeme ešte odkrútiť každú jednu šrubku, ktorú sme práve zašrubovali, aby som to všetko pripravil na zajtrajšie striekanie. A my sa dáme na to a na konci si môžeme dať nejaké ešte detaily ohľadom tohto auta a materiály, ktoré chcem používať vlastne na izolovanie a veci. Takže ideme na to. Môžeme použiť to odšrubovanie na ten dohovor, ktorý som chcel dať nakoniec. Čo sa týka, boli tam nejaké otázky toho, že nemám lepiť podlahu, pretože furt tam bude stiekať voda. S tým problém nie je, lebo vlastne každý jeden materiál, ktorý chcem použiť na toto auto, nebude vodu siakovať a nebude vodu nejak ani vlastne polcovať, ani zbierať, ani priťahovať. Takže vody sa vlastne nebojím. Čo sa týka potom nejakej kondenzácie v dutinách auta alebo tak to tiež sa nebojím, pretože celé dutiny a všetko som kompletne vystriekal dinitrolom 1000, ktorý vlastne, pokúsim sa to odnaučiť. Dinitrol 1000, ktorý odpudzuje vodu a tiež chráni pred koróziou, to znamená, že úplne tá voda nemá šancu ani kde veľmi skondenzovať. Ale ak náhodou skondenzuje, tak aj to izolácia, ktorá tam bude, tak nebude siakovať tú vodu a tá voda proste odtečie po bokoch vonku z auta. Ďalej, čo chcem ešte na tomto aute urobiť, je vymeniť okna. Tiež preto, lebo je to auto z roku 1990. Takže tie gumičky na oknách sú už zlé. Na bokoch chcem mať posuvné okná. Viem, že to vpredu je celkom nepraktické, lebo je problém s otváraním a zbraním tiketov, keď idete napríklad na nejaké parkovisko. Ale to nejak zvládnem. Máme Nissan Patrol, ktorý je taký vysoký, že na neho aj tak nedosiahnem. Takže vlastne otvorím dvere a vidím vonku. A aj dôvod, prečo mením vlastne namiesto sťahovacích okien vpredu posuvné, je kvôli tomu, že chcem čo najviac obmedziť vodu, ktorá sa môže dostať dovnútra. A ak máte posuvné okná, ktoré idú vlastne spredu dozadu len, tak je to kompletne utesnené. Takže tam sa nemá ako voda dostať z okien. Ale keď máte okno, ktoré sa posúva hore-dole, tak je tam väčšia pravdepodobnosť toho, že sa vám vlastne do dverí dostane voda. A ktorá vám tam, ja budem mať dierky, čiže keby sa tam nejaká voda dostala, tak vlastne odtečie vonku. Ale chcem sa tomu čo najviac vyhnúť. Tak preto budem meniť sťahovacie okná za posuvné. A tiež preto, lebo tieto sú vlastne, ako som hovoril, z roku 1990. Takže tým gumičkám ani veľmi neverím. A radšej ich vymením. Čo sa ďalej týka elektriky, elektriku budem mať 200 Ah batériu, ktorá bude vlastne poháňaná alternátorom aj solárnym panelom. Nabíjačka, ktorú budem používať, sa volá Renogy, DC to AC a MPPT. To znamená, že zvláda aj solárny panel, aj alternátor. V tomto prípade táto nabíjačka furt uprednostňuje solárny panel a potom až alternátor, ale ak vypnete solárny panel, si tam dáte na nejaký vypínač, tak vie táto nabíjačka vie ju nabíjať až 50 ampérmi. Čiže tu viac menej 50 ampér, za pár hodín šoferovania máte tú baterku nabitú na 100%, ale radšej budem používať pomalé nabíjanie, aby som tú baterku Video je dlhšie, ako by som chcel, aby bolo, takže rozdelíme do dvoch častí. Ďalšiu časť vydáme ďalší víkend
Som rád, že ste video dopozerali. Ak ste video dopozerali až doťadiaľ, dajte like, ak sa vám video páčilo, odber, zvonček, aby ste neprišli o video, ktoré vyjde ďalší víkend. A ďakujem za pozretie a čaute.